Čauko ľudia, dneska tu máme videjko so šavarmi a som tu s Maxom, môžeš pozdraviť? Čauko. A vlastne v šavarme proste robíte kebaby a vlastne je to hororová hra, kde keď robíte kebaby, pozrite sa na kamery a na nejakej typke môže byť vlastne také strašidlo a keď volačo pokazíme, tu sa objaví taká proste strašidlo. Hnačka. No. No my to voláme, že hnačka. Slabým. No. Hnacocka. Tak proste strašidlo, to sa vyondí zo zeme, jak hnacocka. Už ide nejaký týpek. V pohode. Urob zatiaľ jednu šavarmu. Nezdá sa, idem sa pozrieť na kamery. A pohode je týpek asi. Ale on tam není vidno, more. Čo? More, Pozri kde sa je? na kameru. On kde je? Kde? Kdež? On tam není, more. Nič. A kde šiel? Miško odišiel. Čo? Mišo. On tam je. Tam stojí ako párenica. Ty párenica, čo tu robíš? Miško Mám to- sa ide k nám vlúpať, alebo čo? Mám začať? Hej, 2,50. 2,50. No, No, počkaj, urob tu lavaš. 2,50. Počkaj, ja ti poviem, hej. Mhm. Vieš čo? No. Ja sa ho nebojím. Ja sa ho nebojím. Mhm. Ani ja. Počujete to? To čo? To čo je? More, to čo je? Čo ti ušlo? 3 palovsky. Čo ti to ušlo? No, ani nie, iba som pustil moju hudbičku, aby som sa nebal na neho. A kde je more? Veď ale to čo je, búk alebo čo? Kapusnica. Ale on to čo? Ale to Google, pozerajte, či tá hnačka ide hore. Idem sa pozerať. Accept, daj accept. Za 1000 chce dať. Nie, to nedávaj, on ti strhne 1000. Joj, už mi strhol Mišel. GG. Počkaj, ja ti tu niečo dám, hej? Ja ti tu niečo dám, že prečo... Toto je moja reakcia, že nám strhol 1000. Jaj. Gadit 300. Ten sa mi nezdá tiež. Pozrieme. No. V pohode. Nie, v pohode. More, vypním to. Nezaujíma nás. Ale hnačka nešla hore. Asi to robíme dobre. No. Start, on chce 2 more. Čo to ideš hrať sám? Joj. Lavaš. Banančanča. Michal.
Michalovský má. Michalovský. Tripalovský. To bolo dobré. Má droga. Thanks, man. You'll be jealous I got the bigger one. Poznáš týpka Madroga? GG. Poznáš ho? Nie. Na TikToku. Madroga sa volá. 5 miliónov views má na jednom. Strašne. Kokos. Madroga. Mašulka. To zase? Dopiero teraz mi to- Hi, one shawarma, please. Okay. To už shoulder. O, zavri jej. Prečo? Pozri sa na kameru. Oj. Pozri sa, že night vision si daj. Ona tancuje, jak Michal. Počkaj, ešte nezatváraj, idem k nej. Hej, postav sa pred ňu. Za ňou. Akože za ňu. Za ňu, tam nemá. No hej, a otoč sa. Tak. To vypadá dobre. Míšia jedna. Zavri. A ona vonku tancuje, či netancuje? Nie, ide preč. Aj. Ona tam tancovala, Gigi. Ja som ti vravel, že sa mi to nezdá, more. No poď. Šíka. Snad to nevybehne ten bezďak. Joj. Idem sa zase pozrieť na kamery, že či... Čo? No, lebo je... To je tá chlapína, more. No. To je tak... Tej zavrime. Však, more, ja nebudem predávať chlapínám toto žrádlo. Jo. Something else? Vylezie teraz, more, hnačka. Aj. Schováme ju hneď. Šík. Hej, kúpiš show Anomaly pre ľudí? Good evening. What would No, veď mám. Tak you skús. To je zase ten? Čo? Regular one, 150 Nie je to zase ten, more. No extras, just make it fast. Got it. Na začiatku, čo zmizol. Nie. Ale ona nejde hore, tá hnačka, takže asi sme jej mali zavrieť. Tej typke. hovoril, to bola chlapina nejaká. Možno to bol ten bezďak. Možno som dobre, že som zavrel. O, tam je tá, tam je, oj. Tam je bezďak. Kde? Tu, na okne. Tancujem? Oj, a zavri mu, tu bola ona. Tu bol bezďak, henten, chápeš, henten, toto. Ale tancujem? Či Nie, ale poď už dovnútra. Videl si toho bezďaka, to strašidlo takéto? Hej, videl. Nevidel teda. Na okne. Však poď donútra, uvidíš to. No už tancuješ. No. Skúsim aj ja. Ja tancujem. Nie.
A ja? Ešte tancujem ešte? No. Dance. Dance. Tancujem. Oj, tak to asi nefunguje. Veľké Dance. Nevychádza ti to. Dobre, počkaj, inšpekcia ide dovnútra. Ideme, takže rýchlo. Takže, aby som sa nebal. Vieš, čo to už znamená, keď aby som sa nebal? Že pustíš Paulus. Tripalovský proste best. No. Ja by som už robil... A zavrime ho. Ale zavrime ho, on mal tú príšeru takú. Tu, na sebe. A kde? Hey, I've been Veď, ale ona bola vedľa neho, taká tá príšera. Značka sa zdvihla. Tak ale pri ňom bola príšera, more. Ja, tak to neplatí asi. Tak neviem, no. Miško. Arenica. Tak asi keď je, ale asi keď má iba tú hnačku. Santa Claus, čauko. Čo? Joj. Čau. To taký strašidelný. smelled your food from very far away. No, A high no. trip. takže, počúvaj. Takže, The reindeer are hungry. I am hungry. To čo sa mu tam hýbe? Much shawarma. neviem. And the soda cold. Cold like the northern. Ne. Dobre. Možno sa to zdvihne, nemali by sme mu zavrieť, však niečo sa mu tam trepe v sáčku a strašidelný je. Idem sa pozrieť vonku, hej? A skúsim mu dať. Nie, ešte nie. A tak ja som ju už urobil. Už som mu ju dal. Skoro. Už je tu len že gif. Hej, kľud. Oh, nie. Ne, kamo, prestan. Hej, idiot. Idem to Dobre, ja mu skontrolovať. dám... You forgot something. Tak zoberiem nejakú. Joj, Sant? Here's your shawarma. Nezdá sa mi Santa. Just like I expected. Ak na mňa skočí more, You're on the Tak, nice list. Miška. Here, take your present. Nice list here, take your present. prezent. Joj, čauko Santa, kde ideš? Jakú prezent? Neviem, ešte nám tu pošle hnačku. A dobre, dali sme mu a nevyliezol nikto. A tomu kde, jakú prezent? Neviem. Ale tú hnačku nevidím. Ani na okne. Businessman. Idem sa pozrieť. Na kamery. No, čauko. Čauko, Miško. No čo? Neviem. Make it fast, no grill, no onions. Sure, 150. Idem sa pozerať na kamery, lebo sa mi nezdá. Joj, Miško, zavri mu! Prečo? On na mňa skočil na kamerách, more. To chcem vidieť. You closed the shutter right in. Pepiňáda, pozri sa. Bol si tam na mne neskočil. No na mňa, hej.
Normálne, ty si sa pozrel na kameru, ono sa to zahrilo a naraz na teba, že... A proste jumpscaroval ťa v tom. No čo, hnačka, ideš hore? Karate Kung Fu Panda ide. Zeke, Cobra Kai. Jaký Kung Fu Panda, jo? Dobre. Týpek je Robby. Dick z Miyagi-Do. Nothing without food. Čo? Sa vykrúca. That will Sa vykrúca jak gymnastik, more. Presne. Ne, balerín možno, tak ten oný. Balet, či jak sa to volá. Ty kokos. Je bomby, more. Je bomby. Aj. Cobra Kai, Cobra Kai, Cobra Kai. Miyagi-Do, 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 Miyagi-Do. Pozri, čo pri ňom robím. Tancujem? Ojojoj, hej, tancuješ? Poď už donútra, urobíme mu lavaš. Mňa to baví pri tomto. Ale on ide dobrý, more, on tu dáva kopačky do hrdla, more. Bum, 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 poď. Normálne my sme obslúžili klientov a koľko to má teraz minút? 16:30. Aha. No tak toto asi bude troška dlhšie video, také 20 minútové, nie? Ja by som to ukončil aj za chvíľu. Potom to týpkovi, lebo akože tie 3 palosky ma rozhodili. Nie, potom ešte jeden typek po tomto a bude, hej? Kamu môžeš prestať okolo mňa chodiť ako Michal? Dobre, here you go. Ale 3 palosky bolo lepšie. I reach true strength. With this shawarma I reach true streaming. Či čo to? Tam tancuje zase ten Michal. Uj! Ja tam nevidím nikoho práve. On tam tancuje. Joj. One shawarma, please, and make it quick. Neviem, čo znamená quick. Late because of work. Môže rýchlo. Shift. No. Yeah, boss kept No dobre, takže zatiaľ je v pohode tá typka. Aha, rýchlo, hej, hej. before heading home. Something else? Á, tá hnačočka už tam tančuje. Joj, čo? Som počul, jak na teba skočila. Ale more, ja som chcel vidieť, jak tam tancuje. Joj. You forgot some. Soda pop. Here's your Takže, OK. Toto videjko by som tu ukončil a vidíme sa za chvíľku, takže čauko, čauko. Čau.